Maliar, grafik a tvorca monumentálnych malieb Vilmos Aba Novák je významným predstaviteľom maďarskej maľby prvej polovice 20. storočia. Vo svojej tvorbe originálne pristupoval k modernistickým výzvam i výtvarnej tradícii. Svoje tvorivé aktivity rovnocenne rozdelil medzi komorné diela a sakrálne aj profánne freskové práce. Pozoruhodnou maľbou je aj jeden z umelcových autoportrétov s fajkou, ktorý vznikol, keď mal autor tesne nad 30 rokov. Fajčenie fajky bolo v tom čase módnou záležitosťou a tak sa tento pôžitok objavuje aj v dielach ďalších umelcov. Vilmos Aba Novák na obraze ešte nebavká, iba sa na fajčenie pripravuje a tak fajka v ústach autora pôsobí skôr imidžovo. Aba Novák drží v rukách nádobu, akýsi baňatý džbán, ktorý vidíme v pôsobivej perspektívnej skratke. Maliar ho drží oboma rukami, nakláňa hrdlom smerom k sebe, ako by nám ho ukazoval. Takmer sa nám zdá, že ho počujeme kútikom úst predniesť prípitok na zdravie. Fajka a víno sa v tomto prípade rovná pôžitku. Hrdina z plátna sa chystá na príjemný relax a je to vidieť aj z jeho pokojnej tváre. Zobrazil sa s červeným fičúrským klobúkom a v jednoduchej bielej košeli. Postava má pootočenú hlavu, díva sa však priamo na nás. Obraz je namaľovaný umelcovým originálnym štýlom, založeným na farebných harmóniách komplementárnych tónov a pokojnom vyznení kompozície. Vilmos Aba Novák neskôr namaľoval viacero autoportrétov a na niekoľkých má v ústach aj fajku. Náruživý fajčiar Aba Novák bol pedagógom na Budapeštianskej výtvarnej akadémii a medzi jeho významných žiakov patrí aj slovenský maliar Ernest Zmeták.